In today's video, To tu sa zapíše do dejín. Ideme nočné Funny Enduro. Vítam pri vlogisku pekne takto z Dusty Days. Áno, môžete si všimnúť, že natáčam intro o 17. alebo 18. Neviem koľko je hodín aktuálne. Ale celý deň som jazdil bez kamery, lebo proste som len džiboval, nejazdil som nič veľké. Koho to tu máme? Koho to sem čerti nesú? Takže rozhovor, koho to tu máme? Píšťa z Dochyňa. Píšťa si to tlačí a ide takým istým tempom ako ja na lanovke. Toto tu je akože podivuhodné, dámy a páni, prdkoši a prdkošky. No, teraz si ideme hodiť asi Vitu alebo Funny Enduro. Čo, aký máte na to názor? Neviem. Ja som to týkal. Poješ s nami Vito? Asi nie. Na výpočet. Čakaj, ale ne. Však počkám ťa za ním oným. A Ronko nám už ide. Tomu ver. To bol asi najväčší tip v mojom živote toto. Co? No je video. Pozeranti, to je len ten nevypovať. Ale ja to dneska naučím. Čo? Kto si vôbec? Čo? Kto si vôbec? Jaj? Môj meno je Roman. Tá prezývka Roman. Krivice meno. A proste budem to dneska učiť takto tu chlapca, že proste ako to má robiť. No, dobre. Ideme sať ešte Faničko s Pištom, keďže on prišiel a musíme si s ním teda zajazdiť. Romanko. Roman na to. Co je? Co je, ma? Co? Nemáme, zober. Máme, k***a, čau. Mám reprák, veľký. Poďme, ideme. Poďme. Počkaj. Wow. Kurva, asi mi vypadne telefón z vrecka. Na to. To nechcem poslať. Tebe je takú štrechu som si fakt dlho nedal. Kam takú štreku som si dal. Wow, ja skoro položím. Prečo niekto volá? Áno?
No počuj, keď budete dole pri lanovke mi zavolaj, lebo boss mám vybavený lístok, tak budem s vami tej jazdiť ešte. Tak mi zavolaj, keď budete dole pri lanovkách, okej? Však ma uvidíš, ne? My ideme na výpofy. Dobre, ale ja som išiel na chvíľu dostanú. Ja, okej, čau. Poď už naspäť. No to je jedno, jedna to. Tak nikde. Ne ten Yahoo. Uá! To mi nevyšlo. Zadok! Stýs! Máte predkoši a predkošky, práve som tu s pani mamou. Ty predkoška, to som ti chcel povedať, že to si jak predkoška. Presne preto vám to zakázali hovoriť na tábore. No, takže predkoši stačí, hej, to sú babi aj kalani. Do pusinku ti nemôžem dať, lebo si nejaký toto, predkoška. What's up, Maggi? Bum, bum. Dobre. Whoop! Uá! Oj! Poďme, hej, choď. Tie minigapy na začiatku boli taká píňa. Nechytil som si. Aj. WHIPOFF time. Jako manuál na zadním, tak ten vyploch, to je taková podobný. Ano, takhle to má vypadat. Andy, ide sa? Poďme. Potřebujeme mít. Danči, babačík, aut!
ti babačík, bež tam na Dám ti babačík out. Energie není nekonečná. Yes. Dám ti babačík out. Prečo? Za chvíľku sa aj tak začne kvalifikačka, takže to ja už nejdem. Prečo? Už nejdem. Prečo nejdeš kvalifikáciu? A čo si myslíš, že ja sa kvalifikujem s mojimi lejme zvykmi? Tak skús. Ne, už sa mi nechce. Dal som si vláčik s Andy Mitašom, kámo, to mi stačí, to je môj vzor. Daj ruku. Yes. Ale toto je strašne kámo. Toto nemôžem mamke ukázať. Dáš si? Jebe, čo to je Neviem. Dneska sa pýta, že či máš aj na ešte chlop. Ja sa pýtam. Zistíš večer. Decka, jedenkrát si sa vám prosím. Fantázia. To tu sa zapíše do dejín. Ideme nočné Funny Enduro. Sme tu zostava, hej, Martin Mušák, Šreder z Česka, Max Wels, Pišta a Uvaček. Ideme siať. Martin Hrivňák. Čo ideme? Ideme siať Funny Endurko, kámo. Yes! Koľko máme hodín? 10. Vybitý telefón máme. Čo je? No Pišta, poď, čo chceš? Dano, potrebujem pomoc. Čo chceš? Potom to vyriešime, no Pišta, poď. Dobre. Máme pri sebe Pištu červené svetelko, kámo. Počkaj. Pomôž mi s tým, prosím ťa, ja som sa nejako odtiaľ vyroval, ale netuším ako... Aha! Som tam. Však. On má si to. Tak Poďme. máte to? Dobre. Ale pomaly. Hej, pomaly, neboj sa. Ale pomaličky, hej. Jo. Tam. Čakaj. Dobre. Quick fix. Quick fix. Čo ti je? Fúha. Kamo, toto sú také džiby, že tebe je. Ja som skočil ten dvojak. Ja vidím, prosím vám. Ja som si skočil dvojak. Káni, nesvietia až tak. Nie, to je na to. Ideme ďalej. Bravo 6. Going dark. Dark. Pozor! Pomaly. Lebo tu je spad jak Kde sme, Kde sme? Poď, makaj. Schoď bajky, rýchle. Schoď bajky. Od bajky preč. Schovaj to. My ilegálne sme to išli. Lugmajer chytil Mušaka oného a povedal im, že to nemáme ísť. Kto? Majer. Kde je Majer? Nepoznáš. Epic phone clips. Ahoj ľudia, takže sme na Dusty Days, užívame si, je sobota. Povieš, toto je moje. Natočíme Danka.
objavili tajné dvere za verejným hajzlom. Boli sa ale hrcavé a šli otvoriť pajzlom. 4 razov partia, nevediac o čo ide. Ocitli sa nečakanie a to novom ide. Počkaj, najlepšie na tom, že nič nemal. Že čo? Že najlepšie na tom, že nič nemal. Všetci! Je zo. A zdravie! Slovensko. Pozor na kabor. Na zdravie Slovensko. Števo. Pozor, Števo. Ahoj. Čau. A fakt je sám? Hej. To je super, že ty sa takto reprezentuješ, máš na sebe priezvisko. Aron, máš na sebe priezvisko napísané. Sa takto reprezentuješ? Máš tam flašku. Počkaj. Ja si ju podržím. Kúkaj. Počkaj. Musím to zapnúť? A za narobenie. Zaďte všetci do policajti! Nie po horách vyšších. Komu natočíš? Když řekl Eskimak. Bude mi zima. Pozor na pissing. Bonus clip. That would be all. Thanks for watching.